90. rokov, presne tak. Vynikajúci saxofón, skvelý DJ na scéne. Kde inde ako na úžasnom mieste tu na Zemplínskej Šinave. Viem, že žijeme na Slovensku a viem, že všetci máme hlboko alebo krátko do Nemecka. V každom prípade, ak budete také láskavé a prispieť jedným centom, budem vám samozrejme vďační. Chlapci, s Hrecom nemáte hádať svoje peniaze, čakajú hore na parkovisku, predpokladám, že sa vyzbiera aspoň 10 eur, takže samozrejme beriem to zo žartu. Ak budete tak